Túto reláciu vám prináša overenie-kilometrov.sk. A nezabudnite na našu súťaž o túto parádnu Octaviu RS. Do súťaže sa môžete registrovať na overenie-kilometrov.sk/súťaž. A my už máme S1-ku konečne naspäť poskladanú s bodykitom, ideme sa aj konečne venovať. Od klampierov z QMS sme vlastne dostali aj trošku naznačené, že ktorým veciam sa máme trošku viac venovať ako detailnejšie. To znamená, že napísali nám sem napríklad dohľadka, takže takéto spoje, kde je bodykit ku karosérii kovovej, plechovej vlastne prilepený lepidlom, tak máme dohľadiť a vytmeliť dohľadka. Takisto tieto spoje, ktoré boli karosárske, ja som predtým myslel si, že sem idú nalepiť okná, takže nám vyznačili takisto, že máme tieto spoje bregitovať. Všade, kde vidíte tieto tmavé časti, tak tam sú vlastne spájené ten bodykit laminátový spolu s karosériou, takže tieto spoje potrebujeme tiež komplet všetky dohľadka zabrúsiť a pretmeliť dohľadka karosárským tmelom, čiže gitom, našim lakierníctvom. No. Keď si pozrieme zadok, tak tu vidíme náš pôvod, že sme mali nastriekaný. Momentálne je tam takisto zalepený bodykit, takže tieto veci budeme znova striekať všetky ešte raz. Mali sme už aj spoiler nahodený, takisto s výstuhou, ktoré sme si zmontovali dole, pretože tieto prechody potrebujeme takisto, ako na tejto strane sme už začali brúsiť a takisto dohľadka tmeliť. Na tejto strane ja už som začal niektoré tie spoje a niektoré tie prechody vlastne po zabrúsení zahľaďovať gitom. Momentálne to vyzerá takto. Vyzerá to tak, že na dve jemné vrstvy budeme všetko naťahovať, budeme si nehávať nejaký ten časový interval medzi tým, nech si tie gity posadajú a ostatné veci budeme všetko vlastne dohľadzovať už manuálne. V tejto chvíli stojím vedľa konečne skoro pripravenej karosérie. Diely mám už nastriekané v striekacom gite v Slickslinde od Evercoatu a my sme sa vlastne posledné dni, alebo by som to nazval skôr, že týždne, venovali dokonalému vyhľaďovaniu tmelom a ručnému brúseniu, nakoľko toto auto som robil všetko ručne, nerobilo sa to strojovo, tak už konečne som si začal čistiť a začal som si predlepovať auto, ako môžete vidieť, predok už mám zalepený vo folii. Tieto všetky veci mám vylepené zatiaľ páskou, idem ich dolepiť papierom a idem tam takisto nastriekať striekací git.
No a ja som dnešným dňom konečne skončil s týmto, s manuálnym brúsením, takže mal som tu nastriekaný, ako ste videli, špric plastik, čo je striekací tmel, mal som ho na dve, niektoré miesta až tri vrstvy, čiže manuálne som si hoblikom 240 pekne takto brúskal, brúskal som si to, aby som neklamal, dobrých 10 pracovných dní a idem momentálne v tejto chvíli dohľadiť všetky veci, ktoré som obrusil manuálne 320 strojom a potom následne ideme všetky tieto veci ešte robiť žinkou manuálne 600. Ako som si aj myslel, je to trošičku poprebrusované niektoré tie miesta. Ja si tam nastriekam síce jednakáčkový sprej, ale v kabine aj tak budem používať podstrek. Nakoľko nechcem tam dávať ďalšiu vrstvu plniču, tak budem tam dávať už DP4000 od výrobcu PPG pod túto vlastne vrchnú hlavnú farbu. Ja už mám konečne v kabíne omaskované auto. Omaskovaného mám z toho dôvodu, že striekal som, ako ste videli, interiér a motorový priestor. Takisto podvozok mám kompletne nastriekaný. Takže teraz sa venujeme samotnému exteriéru tejto karosérii. Ako som spomínal, idem tam nastriekať DP4000, ktorú si nechám pri dvoch vrstvách pri 27 stupňoch 1 hodinu vyzrieť, aby sa mi pekne usadila a takisto, aby bola pekne odvetraná alebo stuhnutá. Následne si na to budem striekať na dve vrstvy PPG UHS. I'm not afraid to die.
Tá Albina je konečne finálne nalakovaná, poskladaná. Boli to mesiace a mesiace útputnej driny. A aj tak ešte máme určité detaily, ktoré na ne budeme musieť dorobiť. Ako predok, ktorý sme nenalakovali, lebo keď sme to naložili, tak hneď nám praskol jeden spoj. Takže to musíme potom ešte dodatočne niekedy vystožiť. A tak tu to vpredu ešte pôjde čierna folia, alebo dáme do čierneho laku, tu uvidím, to sa ešte rozhodnem. A keď sa vám takéto videá páčia, tak určite dajte odber, pretože toto auto bude čisto len na kolesách a keď naštartujeme ten motor, tak dovidenia. Vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. A nezabudnite na našu súťaž o túto parádnu Octaviu RS. Do súťaže sa môžete registrovať na overenie-kilometrov.sk/súťaž.